Brána 30. Túžba. Mám jasno vo svojich zámeroch a túžbách. Zameriavam sa iba na to, čo chcem. Moja vízia je pravdivá a moja vášeň je živená ohňom môjho srdca. Som neochvejný a veľmi sústredený. Ctím si, že som vytvoril priestor na realizáciu svojich snov a zámerov. Môj život je úplne otvorený prijatiu a stojím na vášnivom mieste dychtivého očakávania prejavu mojich túžob. Zadanie. 1. Čo chcete vo svojom živote? Čo chcete zažiť v oblasti financií, zdravia, vzťahov, tvorivého naplnenia, duchovného života a životného štýlu? 2. Aké rušivé vplyvy musíte odstrániť, aby ste boli plne sústredení? 3. Čo vás baví? Môžete vyjadriť svoju vášeň slobodne? Čo vám bráni vo vašej vášni?